Adam, ideš. Také elementy, ktoré som ešte niektoré nevidel. A svoj čas vypršal. Poď sa na to. Toto je sila. Toto je opravdový vokál. Máme pauzu. Tam sa ukáže najlepší. Kde je nesplatný hlavou som. A stačí. Píšeme pesničku. A máme tu víťaza. Isler 2-0. Stavte sa vedľa mňa, žiaľ Bohu, znovu sa musíme s niekým obučiť. Poďte vypadávať, ak... A vyhráva Adam. Jeden z vás a je to... A doskočil! To je on! Doskočil a postupuje ďalej. Wow, to je konec ľahké váhy. Prichádza stredná. Si ste sa rozcvičili. Nechce sa niekto zraniť. Tuto bude zaujímavá situácia, bude traja naraz pôjdu. Traja naraz a z nich postupujú dvaja. A postaví sa proti ním. Jeden z nich bude Suarina, Slavek, ktorý je Patrik Tesi, Patrik Senek, neviem presne to prekývať. A Semera. A môj najobľúbenejší je to Dominik Surej! Je to on Watcher Tricks. Toto je battle, takže pre vás isté pravidla 40 sekúnd, len pôjdete traja. Takže počkáme chvíľku, toto bude, na toto ste sem došli, aby ste toto uvideli. Pod tým slovom toto, myslím, to, čo sa teraz tu udeje, je to slovo. Takže postupujú len dvaja. Jeden z vás vypadne. A bude to asi Dominik. Takže ideme na to. Dominik začína a po ňom nasleduješ. Takže 40 sekúnd hudba. Come on, baby. Ukážte style. Wow, to sú peniaze. Wow. Tleskame, povolujte. Ešte máš 20 sekúnd. Aj vzadu. Posledných 10 sekúnd. Čas ti vypršal. Ajde ďalší. Poď. Čo na to povieš? Podporte. Toto je opravdu fantastický človek. Aj my vzadu, my tu tiež žijeme. Podporte, zatleskajte troška. Nestojte jak zombici. Wow, this is a style. Toto je tá chvíľa, na ktorú ste mali dojsť. Hej! Ešte mám 10 sekúnd. A tvoj čas vypršal. A ide posledný vec. Toto budeš ty. Zastečný prvok, podporte i pasivo. Pozeráme po tepličke. Wow, to sú peniaze. Tvoj čas vypršal.
To je mutantový človek, podporme ho. Jeho ruky dokážu uniesť dve osoby. Oj! Ešte máš. Sekundy ešte máš. Opäť. Konec, ide ďalší. Čo na to povieš? Prekvap nás. Wow, Impossible! Wow! Impossible 2. To je sila. Wow. A dobrý štýl? Chcete postúpiť? Wow. Sú peniaze. Dávaj, money. Wow, to je sila, ešte máš sekundy. Tvoj čas vypršal, ide ďalší. Už vypršal. Ide ďalší. No poď. Wow, Podporme troška. To je z jedných skúsených. Už v tejto situácii cvičil. Roky. Impossible. Ešte máš 10 sekúnd. Behať. Konec. Tvoj čas vypršal. Perfektne, zatleskame všetkým. Bolo to opravdu brutálne. Postupujú len dvaja. Nech si podajú ruky. Kto z nich vyhrá, rozhodneme všetci spolu. To je vážna trojka, kombinácia. To sú borci, ktorí cvičia už roky kvalitného parkourového workoutu s vlastnou váhou. A zistili za chvíľku výsledky. Také samé výsledky. Čiže poprosil by som vás, ľudí vzadu. Zdvihneme všetci jednu ruku. Tak, tam vidím. Chytili ešte aj tam vzadu idú borci. Adam, tiež ruku zdvihni. Tam vzadu pivo zdvihneme. Tak, vidím vás, tam baltán stanku. Dobre, zdvihneme teraz dve ruky. A teraz na špičky. Tak, chytáme oblačíky. Tak, dobre. A teraz ideme po výsledky. Hneď vám poviem. A ja mám tu výsledky. Borci, chcete tam, idem za vami. Kamo, nežíkej, jak sa voláš? Slávek, jak sa voláš? Souhrada, jak sa voláš? Patríček. Takže kalani, nebuďte zlí na mňa, ani na nás. Vypadáva iba jeden a je to Patrik. Musíme sa s tebou rozlučiť. Podajme si ruky, Parádny, bol to fantastický beku. Poďte si sámo do duchnice, dajte si kaječku, banán, s kopotom, a teraz sem prídu troja.